človeka. Tak to už môžete sa sledovať. No. Najprv si pozrieme kuku, ako ju máme. No, ľavá ruka odzrkadluje, tá hovorí, odzrkadluje to, čo sme dostali do dieťka, ako sme sa narodili. A pravá ruka odzrkadluje to celý náš život. Pretože v priebehu života sa aj tie čiary. Ale nie je to žiadne veštenie. Ano, nebudeme si veštiť. To ani neviem. Ale túto diagnostiku z ruky, z dlane, uznávali už mnohé kultúrne národy v antike, čiže to má svoju tradíciu. A prezrádza mnoho zdravotných neduhov. A spoznáme aj, ktoré signalizujú na určitý poplach, áno? Tak normálna ruka je ružová, dlane ružové farby a máte na nej teda určité vrásky, určité rýny. A ak nemáme tieto, ak niekedy niektorí majú úplne hladkú dlaň, tak to je nenormálne. No, to je, proste to je určitý prejav vrodenej chyby, geneticky dám. Ak je tá dlaň červená, pokožka, ako sme už pri tvári hovorili, tak aj v tomto prípade, tak odzrkadluje výrazne červená, no nie je ružová, tak ako to vidíte na obrazu. Tak môže mať následok ako vysoký krvný tlak, príliš veľa krvi. Proste s cievnym systémom nie je niečo v poriadku, extrémne rozšírené cievy a tie to môže spôsobovať výrazná veľké konzumácia alkoholu, ale aj v lete si všimnite, máte rozšírené cievy tým teplom, tak tá pokožka je červená. Ak je tmavá, niektorí na internete sa napýtajú, že teda hľadajú, že majú tmavé škvrny, čierne škvrny na dlani, tak dúfam, že z vás nikto to nemá, tak to je akutná otrava. To znamená z toho životného prostredia, žije v nezdravom životnom prostredí a predovšetkým ťažké kovy sú v krvi, v tele a tie sa potom odzrkadľujú až na tej dlani. Ak je výrazne biela krv, no bleda, tak tam ide o poruchy krvného odberu a je extrémne sú zúžené cievy, na to trpia napríklad tí, čo veľa fajčia. Pretože na jednej strane alkohol rozširuje cievy a fajčenie zužuje. A najhoršia kombinácia je, a väčšinou sa to robí, keď sa konzumuje alkohol a pritom sa fajčí. Tak to je najhoršie. Organizmus sa dostáva do, a naše cievy sa dostávajú do takého chaosu a do takých signálov, na ktoré potom ťažko reagujú. No a žltá, ak je žltá, niektorí majú vyslovene žltú, a určite trpia aj tak na Slovensku mnohí tou žltou pokožkou, tak to sú usadené jedy a to už je veľký signál, keď už máme žltú pokožku, teda dlaň. A zase je to následok, môže to byť fajčenia, fajčia majú koľkokrát ten nikotín aj na tých prstoch, vidieť, ale môže to byť aj nedobrá činnosť pečenia. Takže treba to pečenie detoxikovať a o tom, ako povieme si na minúci. Ruka prezrádza ďalšie veci.